Dobrý deň, milí poslucháči, vítajte pri ďalšom dieli našej podcastovej relácie, kde spovedáme zaujímavých ľudí zo Slovenska z biznisu. Tentokrát to bude človek z biznisu, ktorý ale aj vie spievať. Vítaj u nás, Jurko. Jurko Podvanický. Čau. Na začiatok samozrejme pár takých malých otázok na teba, aby sme to tu rozbili. A kedy si naposledy platil pokutu? Pred týždňom asi. Bol som v Trnave. A došlo mi predvolanie, myslím, že na inšpektorát, pretože v Trnave sa dokonca nedá zaplatiť pokuta online, ale za parkovanie. Samozrejme som ignoroval všetky listy, ktoré mi chodili, a bol som až predvolaný teda na inšpektorát, takže áno, platil som pokutu v Trnave asi pred týždňom. Za parkovanie to je tá najmenšia zloba. Najmenšia boli veľmi zlatí. Nakoniec boli veľmi zlatí, dali mi 10 eur. 10 eur v Trnave, krása. Keby si mal mesiac žiť v jednom počasí, aké počasie by to bolo? Určite zima, ja som vôbec není letný typ, takže snežilo pre mňa... Áno, snežilo by určite, samozrejme. Na chate by som bol prikrbený niekde s doskou zaparkovanou nevonku. Perfektné. Koľko by si sa zvládol pozerať na jednu sliepku na záhrade, keby si musel? Keby som musel? Sliepky ja moc nemám rád, len robia toto s hlavou a som z nich mega nervózny, takže podľa mňa veľmi krátky čas. Snáď ja som 20 minút. Aký je tvoj obľúbený strom? Strom? Uh-huh. Borovica, jeličnatý strom, ja idem po voni. Perfektné. Aké to bolo organizovať festival v roku 2010. Teraz už prichádzame vlastne na ten main. Dostal som cukrovku typu 1. OK, takže asi to bolo náročné, predpokladám, dosť stresujúce. Určite áno, vôbec sme nevedeli, do čoho ideme, takže bolo to veľmi urobené na kolene. Perfektné, ale veď také veci väčšinou ústia do niečoho dobrého, kopec tých hudobných projektov tiež vzniklo takto, že dvaja ľudia hrali kdesi a počúvaj, tebe to ide, ja by som ti do toho vedel spraviť nejaký beat. Kam sa to posunulo zhruba za tých 9 rokov? Vy ste začínali v roku 2010, ty si bol spoluzakladateľom, tam si mal okolo seba nejakých ľudí, ja aj viem, aké ste mali zhruba zloženie, čo ste robili vtedy? No, ja som študoval architektúru vtedy, ktorú som nedoštudoval, to ma dvakrát vyhodili, žiaľ Bohu, strávil som tam 7 rokov. A druhý člen bol Janči Trstenský, ten myslím, že vtedy ešte stále predával doktorovi Horákovi alebo manažer kapely Billy Barman. Potom bol jeden tajný člen, ktorého nemôžem povedať. Ani teraz? A teraz myslím, že aj Peter Slameň. Peter Slameň, áno, on je spoluzakladateľ, alebo teda dlho bol pri festivale Pohoda, je to dlhoročný kamarát s Michalom Kašiakom, pomáhal nám s partnermi, s Bookingom. A David Urman, čo je Čech, z agentúry Disney Q, ktorí nám bukovali od začiatku zahraničný interpretov, pretože keby sa ozval nejaký Ďuro Podmenský, ktorý má 25 rokov, či 7, či koľko. Cez Facebook. Cez Facebookčík, tak asi by sme nezabukovali toho veľa. Dobre. Takže boli sme štyria. Boli ste štyria, nejak sa to odrazilo na tvojom zdraví, žiaľ Bohu. Asi to bolo brutálne náročné. Za tých 9 rokov možno človek vychytá nejakých pár much. Čo sa tam také zmenilo z tvojho pohľadu ako organizátora, človeka, ktorý to vidí spovzdáli? No, tak spozdali to nevidím, vidím to úplne znútra. Celkový obraz, že vidíš. Tak v kancelárii nás bolo na letisku 6 a teraz strávujem 400 ľudí, takže akože toto sa napríklad zmenilo. Nezmenilo sa letisko, tak sme stále na letisku, iba že už vieme narábať s tým priestorom, vieme, že všetko, čo sa postaví na letisku, je malé. Každý to chce niečo postaviť dvojmetrové, tak im poviem, nestávajte dvojmetrové veci, musíte aspoň 6-metrovú vec postaviť, aby to bolo vidieť. Ale samozrejme, celá tá koordinácia, celý ten tím, každý má už svoj post. Ja som bol... Riešil som stravu, produkciu, ubytovanie, rozvážal som ľudí, to je absolútny nezmysel. Naozaj oplatí sa zaplatiť tých ľudí, aby každý mal svoju pozíciu a naozaj pre niečo je to vymyslené a fungujú takto festivaly. Takže... Koľko je zhruba ten core, to jadro? Koľko naberáte ľudí ad hoc? A určite tam je asi kopec dobrovoľníkov. No core sme asi šiesti, to znamená tam Janči, ja, hlavný produkčný Matej Chudic, potom je tam ďalší produkčný Miki, potom máme Zoru Husarčíkovú, čo je na partnerov baba, a PR-ka je Denisa Chylová a potom postupne náberame. Keď ideme na letisko, tak to už sú office manažerky, baby, ktoré majú na starosti sklady, stravovanie a tak ďalej a potom už sa bavíme o desiatkách, stovkách ľudí. Dobre, prešlo 9 rokov. Ako na vás, teda ja viem, nejaké feedbacky zachytávam ja však celý čas. Ako na vás reagujú ľudia na ten progres, ktorý im poskytujete? Niekde ste začali, tie odozvy začínali byť super, super. Teraz v podstate každý má grape na festivalovej mape letnej. Ako je to teraz pred začiatkom? Máme čo, 30-35 dní zhruba? No tak veľmi dobre, pretože my opäť máme rekordné predaje, takže ten festival bude opäť vypredaný. Trošku sme zvýšili
zvýšili kapacitu veľmi, veľmi jemne, alebo sme zistili, lebo minulý rok sme mali vlastne nový areál, sme ho testovali a zistili sme, že úplne v kúde by sa tam ešte zmestili nejakí ľudia, ale bavíme sa stále o tých 20 tisíc návštevníkov platiacich plus ďalší partnerské niečo, ale to sa nepýtal, že? No, že ako to vnímajú ľudia? No, povedz sa, akože predtým na tom Slovensku nebolo nič, bola pohoda a potom boli nejaké veľmi malé festivaly, alebo teda bol Top Fest, ale to je iný typ festivalu. To boli Vrbovské vetry? Vrbovské vetry tiež a tie stále sú, a ja nechodím, Brančkovú sa máme veľmi radi, áno. Ale sú to všetko malé festivaly, ktoré riešia trošku iné veci ako my. Takže ono, my sme stále s tou pohodou nejak rástli, stále samozrejme pohoda je trošku inde ako my, ale no, vnímajú nás dobre, ako ľudia si zobrali ten festival, tá jedna generácia za svoj, čo sme veľmi radi, a na ten festival chodia ako na ten festival a na ten festival nechodia kvôli kapelám, ale chodia kvôli tomu festivalu, takže to je podľa mňa sen každého organizátora a nám sa to podarilo, tak teraz nám čo nás zostáva vlastne? Čo musíme spraviť? No musíme spraviť to, aby sme tých ľudí stále prekvapovali, aby sme ich zábavali, aby sme im robili zážitky. To znamená, ide nám teraz hlavne o zážitky tento rok. Toto sa niekedy robí aj s tými partnermi. Vieme, že oni tam si sem tam donesú nejakú fakt super vec. Ja som niekedy bol aj pri kreovaní niečoho takého z pohľadu agentúry, ktorá to mala dodať. Ako ste na tom s partnermi za tých, ja neviem, 9 rokov? Už dávajú možno aj väčšie budžety do toho a tak? No, tak peniažky samozrejme z roka na rok trošku rastú, aj keď veľa ľudí hovorí, že tento eventový svet trošku akože ide dole v rámci sponzoringu, že tie budžety sú menšie. My to zatiaľ nepociťujeme až tak, ale samozrejme nemáme generálneho partnera, čo možno kedysi bolo úplne pravidlo, že takýto festival už väčší festival už musí mať generálneho partnera. My sme mali outúčko asi 3 roky. Ale teraz už 4 roky, alebo 4 roky vlastne už nemáme nikoho. Takže skladáme to z menších, z hlavných partnerov. Takže u nás neexistuje generálny partner, máme iba hlavných partnerov. A my máme šťastie na super partnera, ako musím to povedať samozrejme. Pozdravujem všetkých. Tak také je pravda. Ale strašne sa hecujú, ako naozaj tie zóny vyzerajú, dávajú zmysel. Veľmi sú vtipné niektoré a pýtajú sa nás, keďže my máme každý rok nejakú tému, nejaký dress code, tak sa snažia k tomu prispôsobiť. Takže nás to tešia zatiaľ naozaj, akože nemáme nejakého prúserov. Tento rok to ako bude s tým dress code? Ja to ešte neviem, pretože tak tému máme jasnú, hej, máme 10 rokov Grape'u. My to nikde nehovoríme, pretože všetci by po nás chceli nejaký oné Red Hot Chili Peppers alebo neviem koho. Samozrejme úplne mimo. Ale tak akože ten line-up vyzerá dobre aj tento rok. Áno, my sme veľmi radi, koľko sa to podarilo, takže, takže je to dobre. No, ale máme 10 rokov Grape a sme rozmýšľali, čo spája týchto 10 ročníkov a nápadlo z jedné, že všetci z nás robia srandu, že máme furt zlé počasie a búrky, tak sme dali búrka. Takže bude to temný ročník, sľubujeme prekvapka, ľudia keď pôjdu do areálu, tak už budú trošku mokrí a budú mať trošku... Aj keby náhodou nepršalo. Budeme si z toho trošku robiť srandu, ja dúfam, že ten hore má zmysel pre... Iróniu a trošku, že má sarkazmus v sebe a že nás nenechá v štýchu a že to počasie bude dobre, no. A tak takto mentálne ste si to dobre naplánovali? Hej, vlastne môžeme sa o to aj trošku oprieť, keby bolo zle, ale dúfam, že to tak nebude. A dresko ešte nemáme, pretože nechceme ľudí nútiť, aby sa preboha obliekali do prší plášťov, však to je hrozné, v tom sa nedá chodiť, takže my to ešte trošku pokerujeme a ja si myslím, že po pohode to pôjde von. Dobre, budeme sa tešiť. Ako sú na to možno aj kapely z toho pohľadu? Vyrastli ste tiež, dobre, máte nejakých slovenských najbližších susedov, keď tu obeháte, potom máte nejaké väčšie. No, neviem, že či tí úplne registrujú, čo sa tu deje na tej festivalnej scéne. My až tak na výber nemáme, pretože stále my sme akože malý festival, keď sa tak obzriem okolo seba, aké sú tu festivály. Nám veľmi pomáha Siget samozrejme, tam sa rieši nejaký double booking. Viem, že tam bol, myslím, že... Ľudia to musia aj vidieť, že veľa tých kapel máme podobných, chvála Pánu Bohu, že Siget myslím, že 7 dní, to znamená, že keď tam niekto hrá štvrtok, tak má veľmi blízko ku nám do Piešťan, takže toto určite využívame. No, s kapelami z roka na rok je problém, pretože tých festivalov je strašne veľa a pýtajú si veľa peňazí, pretože môžu, pretože keď ja ich nezoberiem za tieto peniaze, tak majú ďalších 12 festivalov, ktorí môžu zobrať. Mm-hmm. A taktiež možno trošku aj chápem ako interpret, že vlastne jediný zdroj peňazí pre týchto interpretov sú práve live hrania, že už to nie je skrátka dosky a tieto veci, ktoré fungovali pred 10 rokmi, ale tento live act je pre nich ten primárny zdroj peňazí, takže
Takže ide to všetko hore. Fú, no ja neviem, kde sa to zastavilo, už by sa to mohlo, lebo potom by museli ísť naozaj hore s lístkami a to už neviem, ako naša Slovenská republika, jak by to zvládla. No. Ale tak ten trh je dobrý, ako ľudia chodia na ten, na tie festivály, nechávajú tam značné množstvo peňazí. Takže myslím, že toto ešte ich baví, ale dokedy to bude baviť nás bukovať týchto drahých interpretov. No, ako je to fakt, že o 10-20% každý rok, čo nie je sranda. Hm? A to si, to si toto určujú kapely? Samozrejme, to je na ich manažmente, či... tieto ich politika. My... Dobre, kto zastrešuje teda booking u vás takýto medzinárodný? Je to stále? Stále David Urban, my stále pracujeme s ním a Dismeq je jedna z najstarších a... Šlo mi iba o to, že či napríklad, ja neviem, tu není niekto pre centrálnu Európu, ktorý zase má niekde inde kontakty a on si povie, že dobre, šupnem im, ale vidím, že to ide, tak si trošku zvýšim fíčko a že tá cena sa vlastne možno navýši nie u tej kapely, ale niekde v tom procese. Nie, toto takto nefunguje. Akože určite je, dá sa dohodnúť s agentúrami, dá sa s nimi stretnúť. Vedia byť viac pozorní a vedia vytvoriť priestor tej kapele, že pozor, je to takýto festival, že to skončí by tých peňazí, že peniaze skrátka sa neviednávajú, oni určia sumu a tam sa končí. Dobre, koľko, teraz neviem, ktorú z tých otázok... Slova, pardon. Koľko minút si tu parkoval? Nie, otázka bola, že koľko vlastne stojí Grape? Myslím, že teraz už to prebehlo aj niekde v trende, takže sme mi niekde okolo 2 miliónov. 2 miliónov? Mm-hmm. A aký strop máte na tú kapelu potom? Akože to je tá otázka, že ty si musíš vedieť povedať, že jasne. Dobre, this is too much, alebo ak je to headlárne, zvažuješ si, že fú, že takýchto by som fakt chcel, že sú o 20 tisíc drahší. Ja si nemyslím, že my nesmieme byť festival o jednom alebo dvoch headlineroch, pretože to nevychádza, predstav si ten prúser, keby náhodou ten headliner nedošiel, že by tam zostali už iba nejaké malé kapely, takže my sa bavíme stále o nejakých pre nás dôležitých 6 až 8 menách, ktoré nesmú, bavíme sa o 30% rozpočtu, že by... Mm-hmm. Že by to nemalo. Tu nemalo byť cez. Cez, no. Dobre, ale je celkom podľa mňa milá irónia, že vlastne nemáte generálneho, ale máte viacej hlavných, a nemáte jedného headlinera, ale máte viacej akože stredných headlinerov. To si pekne takto zhrnulo. Áno, snažím sa z toho nejako vymotať, aby som si zachoval pozitívnu karmu po týchto okay. finančných otázkach. Takto. To sme vlastne preberali, či tam tie dohody sú takýto nejaký double booking alebo niečo, to si hovoril, že to riešite. Áno, to určite áno, akože vie to zavážiť, je to pre toho agenta jednoduchšie booknúť rovno dva festivály, ktoré sú vedľa seba a takže toto funguje, ok, ale keďže my sme piatok a sobotu, vtedy sú tie ceny najvyššie, tak tam sa naozaj o tej cene nemôžeme baviť. Veľa festivalov využíva to, že sú napríklad cez celý týždeň, alebo sú už od štvrtku a štvrtok je vždycky lacnejší. Mm-hmm. Pretože ten piatok, sobota je main. No. Hej, highlight to myslím, mm-hmm. že Siget presne takto riešil, že mali dokonca jednodňové, dvojdňové vstupy. Áno, ja samozrejme, tam to tak funguje. No. Dobre, koľko zhruba peňazí ešte, aby sme tie financie uzavreli? Koľko tých peňazí ide z lístkov pre vás a koľko v podstate ešte kvázi musíte dohnať? Ja viem, že by sme to teraz vedeli zhruba počítať. Ono to rastie teraz. Každý rok je to percento vyššie, ale myslím, že sme niekde 50%. No, z lístkov, no, to je celkom ešte v pohode vec. Mm. Dobre, keď sa pozrieme na tú organizáciu, kedy začínate riešiť, máte vôbec voľno v tomto smere? Lebo... Á, to asi nie, my už sme teraz riešili nejaké mena na 2020, takže je to, tá doba je strašne rýchla, takže ten booking začína hneď v auguste alebo septembri. August, september, to znamená, že skončí festival a dáte si možno čo všetci nejakú mentálnu pauzu? A tak my sme v pohode už. Už sme v pohode. Naozaj, akože ten 10. ročník zatiaľ prebieha veľmi dobre, tá naša produkčná časť funguje fakt 100%, sa mi zdá, teda akože ten Matej Maka a jeho tým, takže my sa môžeme venovať týmto veciam. Musíme vyriešiť hneď grafiku, nejakú tému, pretože sme radi, keď to je zaobalené v tom jednom šate. Takže musíme vymyslieť vlastne v auguste tému. To asi pôjdeme na chatu, to my radi tak chodíme. Že hej, však ako vlastne som sa chcel spýtať, že či to je vlastne nejaký brainstorming team building, alebo čo si také. No, my sme takí krčmári, no. Takže ideme budú krčmi alebo na chatu. Tam to vymyslíme. Krčmári, dobrá téma. A septembrí s tým musíme už zvon, takže takým nejakým... Dobre, nejaké základné body, ktoré sa riešia na začiatku, ktoré sa riešia neskôr. Hovoríš, že kapely, nejaká grafika, to je prvá vec, ktorá sa rieši? Jasné, kapela, grafika, predaj lístkov, potrebuješ mať nejaké peniažky na účte a
Mm-hmm. No tak určite, samozrejme. Potrebuje s niečím máte robiť. Asi stabilného partnera, nie? Na predaj, na distribúciu. My si predávame sami. Myslím, už neviem koľko rokov, ale nie je to kvôli tomu, že sme sa nejak nedohodli, ale tak vychádza nám to stále ako, že lepší mm-hmm. biznis pre nás. No. Takže my sme sebestační v tomto. Dobre, na čo možno ty kladneš, alebo vy kladete pri organizácii festivalu najväčší dôraz? Keď si to teraz oberieme, že user interface, máme mm-hmm. letisko, máme tu proste stany, stanové mestečka, taká tá klasika. Čo je dôležité? Na čo vlastne vy si musíte predstaviť, čo tí ľudia chcú? Ja viem, že už teraz to máte v hlave po tých rokoch. Hej. No, tak treba zabezpečiť, aby bolo všetko v poriadku pre... Teraz neviem, či mám povedať, že prvom rade pre návštevníka alebo pre tie kapely, pretože... Ale dal by som asi návštevníka dopredu úplne. Takže hygiena, čistota, rady, stav ľudí, ktorí sa ich dotýka, ktorí kontrolujú. Proste prvý dotyk s festivalom je strašne dôležitý. Mm-hmm. Potom je samozrejme dôležité, aby kapely mali komfort, aby tam nevznikali vzadu nejaké problémy, nervozita, potom sa to odráža trošku aj na tom pódiu. Takže to znamená, aby si mal dostatok agregátov, kvalitných agregátov, dobrý zvuk, profesionálny tím. Toto je predkomunikované všetko, čo oni potrebujú, nie že sa ich to budeš pýtať na mieste, pretože tam môže vzniknúť prúser. Takže aby tieto dve skupiny ľudí, aby tieto dve skupiny ľudí boli v pohode, takže interpreti a návštevníci. Uh-huh. Bezpečnosť, ktorá z roka na rok sa samozrejme, ako vždy to bolo dôležité, ale teraz sú rôzne hrozby a rôzne veci, takže sa to rieši dvojnásobne. Hrozby sa tu skloňujú v ľudiach často. Ale akože to je... Také asi nehrozia. Kto chce urobiť zle, urobí, takže tam ide o toto minimalizovať a hlavne, aby ľudia videli tých našich ľudí všade, hej. To znamená, aby sme nemali nikde tmu, aby bolo svetlo úplne všade a... Kamerovať, akože dostali sme ponuky rozmiestniť kameru úplne po celom festivale, ale toto mi príde už trošku akože moc, ja by som sa tam sám necítil dobre na tom festivale, takže akože mať... Veď boli také tie srandy, že to vyzeralo jak sova. Aj tak nikto neveril tomu, že to kamera nie je. Á, jasné. Dobre, takže bezpečnosť a potom samozrejme aj náš stav ľudí, ktorí uvidia priamo v areáli, tak aby neboli zamračení, aby neboli strhaní, ale aby z nich išla nie pohoda, ani kľud, ale aby ten návštevník, keď sa na nich pozrie, tak spôže, že OK, som bezpečí a títo ľudia vyzerajú v pohode a môžem sa ísť zjavolne zabávať. My na nich dozeráme, aby si neublížili, nič im nezakazujeme, teda samozrejme okrem všetkých zakázaných vecí, ktoré... Jasne. Bomby... Bomby, vlčákov a nože. Jasné. A drogy, ale proste my tam predávame alkohol, ľudia sú tam všelijakí, ale nič im nezakazujeme, dohľadáme na nich, aby sa im nič nestalo a keď je niekto zle, tak ho dávame preč a postaráme sa o ňo, takže toto, ale tých bodov je strašne veľa, vieš. Mne to je úplne jasné, akože chcel som ja počuť také, že ktoré sú pre... Aby bol studené pivo. Aby bol studené pivo. To je strašne dole. Dobré pivo a studené pivo. Ako to potom vyzerá v tom backstage? Mňa to vždy tak fascinovalo trošku za tým. Ja viem, že každý ten stage má nejakého stage manažera, že tam funguje nejaký totálny prechod, tam je stres jak hovado. Možno pri tých striedaniach tých kapiel všetko musí byť natajmované, malo by začínať v danej časy. Hej, akým spôsobom pre tú kapelu držíte ten komfort a tú pohodu, ako si spomínal, že oni aby boli v kľude? Ako tak my máme tým ľudí, ktorí, veľa tých ľudí pracuje napríklad aj na pohode, takže títo ľudia to robia aj počas rokov, keď sú nejaké koncerty na Slovensku, takže myslím, že ten tým ľudí už neviem, čo by mohlo vystresovať, oni samozrejme tie rajdre majú dopredu, to znamená požiadavky technické kapiel. Takže oni sú na to pripravení a potom sme dostatočne veľkú... Ti to posuniem, keď pôjdeš dozadu trošku. Dobre. A oni potrebujú mať, no teraz napríklad zväčšujeme prípravovňu za hlavným stageom, to znamená tam, že ste rajzre, tie pódia na koliečkách, tam sa to vlastne celé setupuje a tam by bol dostatočne veľký priestor, dostatočne veľa rajzrov a nič dôležité, tá komunikácia predtým, aby o sebe vedeli, kto čo potrebuje a toto keď funguje a komunikujú tí ľudia medzi sebou, tak ja nevidím žiaden problém, akože tam už máme toľko agregátov, taký obrovský agregát, že to už to nemôže proste padnúť. Je celkom sranda, že vlastne tých ľudí spoza nikto ani nikdy nevidí. Že oni, ono je to tak krásne odlučnené, že aj keď som chcel tú kapelu, ja som ich chcel strašne vidieť už niekedy,
A nikto, oni sú takí ako neviditeľní, oni len tak z boku prídu, z boku odídu. Ako kapela? No jasné. Ja, viem, tak, že niektoré kapely chodia. Predsa si, že túruješ celý rok, dojdeš niekde, niektorí si myslia, že neviem, kde sú, hej. Viedeň a potom už ďalej možno nevedia. A tak oni šetria tú energiu, akože sú to unavení ľudia, ale potom vidíš proste, akí sú profíci, že to vedia proste dať úplne naplno a potom zase odídu do toho svojho turbasu a tam zostanú. Ale sú kapely, ktoré napríklad The Hurt, si pamätám, že vystúpili nastajlovaní jak na koncert, išli sa prejsť do areálu a to ich museli otravať, že toľko báb, že by sa... A možno sa im to páčilo práve naopak. Možno my, práve preto išli. My dáme veľmi pekné dievčata, takže možno, možno už vedeli. Úplne kľudne, zatiaľ ti položím teda otázku, či ty chodíš takto pomedzi ľudí alebo na tie koncerty, či to pozoruješ aj z toho úplne, že face to face kontaktu? Určite áno, my už v tej kancelárii vzadu nesedíme. Janči a ja mám bicykle, samozrejme nejazdíme na tých bicykloch, ideme vedľa toho. Sa máš taký veľký, lebo si akože šéf toho celého? Ne, mám ten, ktorý mám aj tu v Bratislave. Pozri, to je podmanický. Ne, potrebujem blatníky, prehadzovačku a taký ten oný, vieš, stojanček, čo odkopneš. Festivaly ťa naučili mať praktický bicykel. Áno. Uh-huh. To je podľa mňa najväčšie. Ten pekný mi ukradli, takže možno by som mal doteraz, ale... Ale blátniky, no to, dobre. To takže my sme s Jančím v areáli, chodíme po gastrozóne, chodíme úplne všade, pretože to je dôležité. A potom hlásime, keď je niečo zlé, tak máš vysilku a nahlasíš na produkciu, že toto treba opraviť, alebo hentovej sieti žiarovka, jak je to možné, keď si včera montoval. Ale samozrejme, chodíme, Janči je furt na radari, takže pozeráme počasie, to je tiež pre nás dôležité. A snažíme sa byť každý sebestačný. Kedy si to fungovalo presne tak, že všetci volali nám, čo sme nemali šancu proste na všetko odpovedať, teraz sme už tá vysielačka je dosť často potichu, čo sme radi. No je to perfektné, to je asi hlavná úloha zaškoliť si taký personál. Presne tak, lebo ktorí sami rozmýšľajú. No, hej, lebo toho hlavného produkčného vlastne asi strelí potom, keď sa niečo takéto deje. Hej. Ale nesme si to vypnúť, vieš, to je prúser. No. Nemusel by. Hej. Rozprávali sme sa o bezpečnosti, mm-hmm. Rozprávali sme sa o tom, že dobrý alkohol tam je. Vieme, že ľudia sú proste špekulatívni ľudia, tvorí a všetko. Aj tak sa tam asi dostane niečo, čo sa tam nemá dostať a určite sa tam dostane nejaké drogy. Ako na toto vy reagujete? Tak my spolupracujeme či s kriminálkou, mestskou políciou. Áno, hej, to je akože oni nie sú... Ale toto, o tom by sme sa asi nemali rozprávať. Samozrejme spolupracujeme úplne so všetkými zložkami. A áno, zatýkali sme tam aj nejakých ľudí, samozrejme. Stane sa, hej. Nie je bežného návštevníka, tak. Na toto si dávame pozor, takže... OK. To ti neurobi dobrotu, to je proste... Vždy to bude zle, takže... Rozumiem, spomínal si, že takže niektorí... Takže s nimi preč zareagujú. Že niektorí ľudia tam výslovene idú robiť zlovu. Čo sa vám stalo také, čo ti tak utkalo v pamäti, nejaká nepríjemnosť? Úplne na nejakých prvých ročníkoch házali po našich SBS-károv nejaké ľudia, nejaké fľaše a tak, že akože odíďte z mesta, alebo tak. Akože to bolo, ale myslím, že to je mesto vlastne, Piešťany už to je... je... extravilán, preca. Yeah. No. To sú hlupáci. Sú hlupáci, jasné. Ale to boli prvé ročníky. My sme teraz, podľa mňa, tie Piešťany nás tak prijali, že naozaj sa tam cítime výborne a ja si neviem predstaviť sakra, lebo teraz sa to letisko trošku rozlietalo, nám tam pristávajú normálne lietadla, linky a tak. A neviem si predstaviť, že by sme ešte niekde inde. Podľa mňa neexistuje takto dobré položené letisko umiestnené, pretože tam máš diaľnicu, železnicu, ubytovaciu kapacitu akúkoľvek od 5-hviezdičkového hotela až po internát, privaty a tak, takže je to úplne ideálny flag na festival. Je asi dôležité, aby... Takže teraz tam a hlavne my to všetko naplníme na tie 4 dní, teda... Že ja to som sa chcel spýtať, že aj domáci na to reagujú, že ty kokso bude krajiť, zárobky, keše. Oni už sú, že na to veľmi pekne ďakujeme, ale oni už dávajú dovče, vieš, také tie okolo, čo sú tie domy a bytovky, tak vieme, že veľa ľudí proste si zoberú dovolenku a idú proste niekam preč, no. Možno nejaké... Lebo oni tam majú akože mega rambajs proste tie dve noci. Tam sú najbližšie, čo nejaké ostrov, alebo čo tam je nejaká dedinka hneď vedľa. No to je, ale tak my tam to letisko končí rodinnými domami. Takže vieš, no to nedajú. Ale fakt, akože oni, mestská polícia samozrejme nám musí volať, takže každú hodinu, že áno, bol nahlásené rušenie nočného kľudu. Ale sa tak nazberajú tie stiažnosti a potom nám to dajú, len už neriešia to, pretože je tam tá dohoda
a tí Piešťanci sú úplne v pohode. Akože my práve, že teraz zažívame veľmi, veľmi dobré obdobie. Teda my im prajeme aj to letisko, nech sa rozlieta, ale zase ne až moc. Alebo mimo termínu grejpu, hej. To sa ale nedá, vieš. Jasné. Čo ťa možno milo prekvapilo? Či sa stala nejaká udalosť, nejaký akt čistej dobroty, alebo niečo také? Tak Milo nás vždy prekvapí, keď na našich fórach alebo na sociálnych sieťach sa zastanú ľudia, že nemusíme riešiť nejaké problémy, že je tam nejaký hater, je tam nejaký človek, ktorý proste vyšperdá nejaký problém a teraz to tam začne maximalizovať a nakazovať s tým ľudí ostatných a vlastne, že tí ľudia ho tak umlčia. Toto ma vždy akože mega poteší, že my potom už to nejak na záver uzavrieme, ale proste slušne ho proste pošlú. Zdravia teba ľudia, keď ideš po tom areáli? Ja, no jasné. Hey. Viac fotografií za celý rok nenazbieram, naozaj. Ty by si mohol spraviť sa takú virtuálnu prehliadku, vieš, hey. Že iba ty a všetko sa bude meniť okolo teba. No. Nič, uchádza mi už kreatíva zajtra. To je nápad. Zajtra je voľno a už sa blíži po obede. Zvíľame tot. Ako to spáš vlastne s kapelou? Respektíve, koľko času ti to približne tak zaberie? Viem, že už máš aj rodinu. Áno, už áno, takže syna Jurka, no teraz budeme mať rok, no. To je taký trojuholník, dobre. Grape, Billy Barman a rodina. A Zuzka teraz... Jurko, no. Zuzka Jurko, jasné. Nebázne, ja mám dream job, vieš, proste to je, som tam sám sebe pánom, takže mať hudobný festival a kapelu a rodinu je úplne v pohode. Akože je to možno otázka na Zuzku moju, pretože tá kapela zabera viac času, keďže tie koncerty nehráme na obed, ale hráme ich večer a v noci aj, a vrácame ďalej, sa ráno a sme kapela, ktorá si nečíta knižku zrovna úplne v tom onom mikrobuse. takže toto má ťažké, ale sklbiť kapelu a festival. Dakedy to má práve že výhodu v tom, že keď sa stretávame s nejakými novými partnermi alebo tak práve ma poznajú z tej kapely a trošku jednoduchšie sa začína tá komunikácia, takže to mi pomáha. Naopak, počkaj, kapela, festival... Ale teraz sme super, máme partnera Orange, zobrali nás do kampane kapelu, takže sme vlastne, no tak sa to celé tak nejak akože... Celé sa to poprepájalo. Sa to úplne poprepájalo, no. Dobre, hovoríš, dá sa to stíhať? Dá. Máte nejaký, alebo možno neplánujete nejaký prekvapivý koncert niekde medzi stanmi, alebo čo si také? Ako Billy Barmani? Je. My budeme mať prekvapivý koncert, lebo budeme hrať na hlavnom pódiu po 9 rokoch, lebo mne to bolo vždy trápne sa dávať na hlavné pódiu, že skromný človek. Šéfko. Ne, skôr som sa nerad cítim trápne. A tak aj Míšo Kaščák bol na hlavnom pódiu, vieš. Počkej, kde ako na pohode? No jasné. Ja, no šo, tak áno, to bol. Však ja si vlastne v tom Bolo nás 11 spievam, tak tam sme boli. No, áno, teraz budeme na Orange zase. A neviem prečo sa kračo. A to je sranda, dojde niekto z pohody zase ku vám? No áno, či Michal Kaščák. Ale... On má ten projekt, že vydrapená bužírka Punk System. Áno. Počujem, ja som to videl prvýkrát, keď som počul náravky, takže dobre. Že tak, akože, áno, tak ako mega vtipné texty, hej. Ale live performance je akože top, to som sa akože veľmi naozaj pobavil. Mišo hrá na bubny, nehrá na nich vôbec zle, akože hrá na nich nejak dobre, ale že celé to dáva úplne zmysel a pobaví, takže hrajú na Nice Stage, no na Runway. Myslím, že piatok, to treba vidieť, pána Kaščáka za bubnami. Má také číro, no. Necháme sa prekvapiť, treba tam v tom auguste prísť. Takže máme tam spohody, a máme tam spohody veľa stafu, takže... Ale to som sa chcel opýtať, že ako vlastne vy nejakým spôsobom sa kamošíte, alebo čo... Ja chápem, že ste trošku inak nastavení, aj veľkostne, aj finančne, aj... Dobre, cieľovka sú ľudia, ktorí sa chcú zabaviť na festivale, hej? Akože práve sa mi zdá, že už posledné 3 roky tá cieľovka sa trošku... Delí, čo je veľmi dobré, pretože sa nekanibalizujeme. A aká je teda potom tá vaša? Tak my sme mladší, vieš, to je, my bereme toho prvého návštevníka festivalu vôbec, čo nie je úplne super. V niečom? V niečom to nie je dobré, pretože ten človek má sprosté otázky, nevie, ako sa má zachovať pri nejakých veciach, možno veľa očakáva, ale na druhej strane to vymakáme, pretože chytáš tú novú generáciu, vieš, to je výborné. Mišovi to trošku starne, ale napríklad teraz dal podľa mňa pohoda jeden z najsilnejších line-upov aj presne pre mladých ľudí, takže mu sa to zase podľa mňa určite, vypredajú to určite a ja viem okolo seba, aj keď okolo mňa už akože tých mladých ľudí moc není. Tak ale... minimálne jeden tam je, ten malý syn. No určite, no. Toho si musíš podchytiť. V každom prípade... Takže cieľka sa trošku,
Ale my máme nadštandardné vzťahy spolu, však aj Janči, aj s Peťom Miša poznajú fakt od mladého veku a ja tiež už ho poznám určite asi 13 rokov a oni nám veľmi pomohli na začiatku, akože tam som viac volal ich produkčné, jak moje mamke, akože furt som od nich ťahal rozumy a čísla, telefóny, až sa im to nevyplatilo, vidíš. Až idete hrať, vítam, Oniko. Presne. V každom prípade, na pohodu boli nejaké zo zahraničia ohlasy, že teda akože mega pecka, super. Chápem, že neviem, je to pre teba taký ten väčší brat, starší? Pohoda? Tak veľa ľudí to píše, ale tak... To predsa pýtam. Tak... Poď, že nie. Si sa pripravil. Hlavne takto. No... Počkej, zober si iba. Ale v pohode, však ja sa takto oprem. To je okej. No pohoda, či je náš väčší brat? No tak samozrejme je, lebo je to väčší festival, skúsenejší festival. Akože on je stále, akože je vo veľa veciach progresívnejší. Viac ide do... Progresívnejší, ako v čom? Viac ide do sveta. My tiež chodíme... do Grinningenu na showcase-ový festival, ale viac menej sa nechodíme na tie workshopy, nestretávame sa s tými ľuďmi, nevidíme my v tom až tak úplne význam, pretože to Slovensko je stále, akože ten východný blok, sú tu stále iné ceny, iné možnosti a nemôžem sa ja teraz porovnávať, alebo nemôžem brať nejakého dodávateľa z Belgicka alebo niekedy, pretože stále je to trošku niekde inde. Pohoda to robí, tento rok to organizovali pre Boha, to je akože veľká vec. No a aké výhody z toho? No, viete, no minimálne to, že určite tí novinári tam chodia a píšu o tom a pozri sa, akože zober si akýkoľvek nemecký festival a porovnaj si to s Pohodou. Nemci taký sú... Vaken, to je úplne inde. To je inde, vieš. No, a tak to už sa bavíme, akože zase 5, 6, 7, 8 násobne väčších návštevníckých, však tam je až no počkaj, asi viacej. Sme sa nepochopili taken, ale skôr by som povedal to, že ako tie festivály nemecké nie sú vôbec čisté a tam... Viete, ale na to som chcel naviazať, že akože ja pár ľudí poznám, hej, že chodia na takéto veci a... Tak je to samozrejme kapacitne inde, ale tá kultúra bytia na tom festivále je úplne iná, takže tá pohoda je akože naozaj iný level, no. A to sú tuto bratia Nemci, než vedľa. Mm-hmm. A to by sa mohli ísť ďalej a tam je to ešte horšie, no. Akože samozrejme existujú super festivály v Európe, ale väčšina je naozaj nižšie, jak sme my a Pohoda napríklad. Áno, áno. Čo sa organizácie týka, akože... No, myslím, že jasná, určite. Jasná. No. Súhlasím, asi je tuto... Čo to bol, Nová rok? Tak to je na poli, vieš. Hej. Tam keď zaprší, tak... Konec. Konec, no. Dobre, Váne. Ako sa tvoje architektonické korene angažujú v nejakom tom harmonograme toho, ako to tam celé bude vyzerať? Tá mapka je, vy tam máte nejaké, som videl takú tú peknú fotku z hora, to tak fajne vyzerá tá vonka medzi tými stánmi. No, my spolupracujeme s rôznymi architektmi, keďže som chodil na tú školu 7 rokov, tak som sa tam urobil veľa kamarátov. Alebo profesorov, nie? Ne, ale však môj dobrý kamoš Maťo Skoček, tak on je vlastne hlavný architekt festivalu, takže s jeho ateliérom riešime všetko, teda od areálu, cez inštalácie, potom také tie základné veci, ako sú brána, nejaké pavilóny a až teda to vymyslel on, čo urobiť so stanovým mestečkom, že to je super, že koľko tam máš ľudí, že koľko tam máš stanov, že no tak, jak to, že s tým ešte nikto nič neurobil. Architektúra tisícu, ako by povedali. Akože niektorí naserieme, lebo napríklad, že nejdu rovno, ale idú po tých vlnkách. Ale vieš, no, kopec sa... tých ľudí ani nejde rovno. Stretli sme sa, no pozri sa, keď závesíme túto fotku z hora, stanové mestečka, tak to má bezkonkurenčne najviac lajkov, najviac ohlasov. My tvoria to tí ľudia, my za seba tak trošku usmerníme a bude tam presne tie komenty, že aha, že ja som si myslel, že oni sú fakt retardovaní a že to nerobia rovno tie čiarky. Niekto si to myslel, no tak sorry. Si si zabudol prečítať tú 19. stranu na tom papíri, že... My máme geodéta. Tohle družicomera, takže to nám nesmie uísť, samozrejme. No, tak akože za mňa perfektne. Dobre to vyzerá, musím povedať. Tak dík. Zhora, čo sa týka ešte slovenských kapiel, slovenskej hudby, určite tam nejaká je. Beriete aj takú nejakú, že vyberme si úplne nových takých, že nepoznaných? No, není ich veľa.
dneska sme zrovna zverejnili ten high stage, to bude vlastne taký stage na Runway, kedy si to bola iba že židla stage, to znamená, že tam bola iba stolička a hrali tam vlastne interpreti, unplugged z rôznych kapel, ale boli tam akože zo Subways a tak, takže zahraniční to by tam boli. Tento rok je to venované práve týmto mladým kapelám. My Egovi do FMK, keďže on má tú demovnicu, tú reláciu volávame, ale my sa len stretávame, a takže myslím, že on vie najviac o tých mladých kapelách, no není ich až tak veľa. Akože napríklad teraz vypali Don't Trust the Butterflies, tých tam máme určite. Áno, áno. No, oni sú veľmi fakt, sú mega mladí. Akože na pekných miestach sme ich teraz mali, ale takéž ten spevák je super. A hlavne oni už majú nejakú základňu fanúšikov, čo som tak babí. Chápem. Hej, cez to FM-ko to, ale takože celkom, potlačili, celkom riadne. Takže tých tam máme, no máme tam asi 12 mien. Hej, akože samozrejme my od začiatku, od prvého ročníka tomu dávame priestor, takže bolo by hlúpe to nerobiť. Dobre, hovoríš, že tých kapiel možno za toľko veľa není, a ako hodnotíš ten rozvoj tej slovenskej muzikánskej scény? Možno ja by som to povedal, že nejaký polemik je už zase trošku staršia, potom je nejaký taký stred a teraz už nejaký mladý, ako... No, tak... Vyvíja sa to pozitívne? Nevyvíja sa to pozitívne, pretože neexistuje klubová scéna na Slovensku, čo je problém. Proste ty reálne nemáš kde hrať s tou kapelou, pokiaľ nemáš... Vieš, akože my už môžeme hrať, pretože my tomu klubu už vieme niečo dať, ale kapela, ktorá je úplne na začiatku, tak... No tak za A nemá kam ísť, a keď má kam ísť, tak tie podmienky, ktoré im dá ten promotér, to proste nezoberú, ale hlavne ten promotér im nezoberie, takže je to problém. Problém je samozrejme v slovenských rádiách, aj keď akože mladí ľudia nepočúvajú rádia, hej, takže to je tiež... No počúvajú polemika. Podcasty, ako je tento. No, presne tak, príklad. A lebo tie rádia by mohli vytvoriť nejakú kapelu, to je úplne bežné proste, však oni sú tu na to, aby trošku formovali to ten, ako som to povedal, aby formovali tú, ja neviem, tú ornú pôdu. Toto strihni. Toto strihni. Toto poje. Poje preč. A, tak ten názor, ten vkus poslucháča by mali vytvárať oni. Takže aj keď... Korigovať. A moc to nerobia. Alebo teda je to akože subjektívne samozrejme, ale môj názor je taký, že to, čo vyberajú tí dramaturgovia, tak nie je úplne správne proste, akože inde to funguje trošku inač, no. Fú, tak sme skúsili do takého malinkého pesimizmu. Sa ti to oné. Nie, mohli by sme to uzavrieť takou nejakou, takou tvojou pozitívnou bodkou. Máš aj takú tú taštičku, som tu kde si videl, máš aj napísané, že optimista. To sú takí mladí košickí títo dizajnéri. Mladí košickí dizajnéri robia pekné veci, musím povedať. Poznáš ich? Žiaľ nie. Iba skrz tvoju tašku zatiaľ. Ale povedz mi, že na čo sa ty najviac tešíš na tom grejpe? No, tak keď to budeme mať za sebou, to ti povie každý. No. A budú všetci zdraví a spokojní. No, na čo sa teším? No, my máme 10 rokov a nikdy sme to nespomínali, až teraz to spomínam u teba. Tam tam nejaké fanfary. Hej, to ježišmarja, tak to opováž. Neboj sa. Ideme robiť taký, že spoločný obed. Ideme postiť tých ľudí a teraz nás to strihne, prosím ťa. Bol aj u vás, jak sa volá ten kuchár, šéf kuchár Michal. Však Míša Konrad. Nie Konrad. On v Nome robil, či jak sa volá tá najlepšia reštika na svete. Teraz úplne presne neviem, že koho myslíš. Alebo bol u vás totiž, vieš. Je ti jasné, že my toto nebudeme strihať. Reálne to nebudeme strihať, ale v každom prípade... Kordoš! Toto ale strihni. Michal Kordoš sa volá. Nie, No dobre, robíme spoločný obed v sobotu o 12.00. O 12.00 o 1.00 ešte nemáme úplne presný čas. Ideme prestrieť na Runway. Dlhý stôl pre neviem koľko ľudí. Michal Kordoš, veľmi šikovný kuchár, pripravil 5-chodové festivalové menu, ktoré bude pozostať z klasických festivalových jedál, ale on ich upraví do úplne špeciálnej podoby. 5 chodov je dosť. No 5 chodov je dosť, no tak to budú také prcky malé. Takže jasné. Akože... No a tamto proste spolu... A čo teraz plánujete, že 20,000 krát? Á, to ne zase, to je veľa strašne, vieš. To je, ja neviem, bude to pre 100-200 ľudí asi tak nejak. Dobre, a potom pripravíme ešte takú červenú armádu. To bude 80-100 ľudí, ktorí budú odetí celí v červenom. Sú super Adidas teniskách. A budú... To si proste potreboval.
ty obrovské to nevieš striať, tak pôde, teraz máš jasné, presne. Jasné, jasné. Môžeš to zneužiť, ako chceš. Hej, no nič, a táto Červená armáda bude pochodovať počas celého festivalu, budú robiť rôzne performance, budú otvárať festival, zatvárať, budú obsluhovať týchto ľudí napríklad na Rambeji a vybehnú aj ku nám na pódium. Takže akože bude to taký živý červený organizmus, ktorý bude prekvapovať návštevníkov, pevne verím. Prečo sa, tešíš sa na návštevníkov? To som sa vlastne chcel ešte opýtať. Na ktorý? Akože na našich? No jasné. Aj, jasné, však to, my to úplne milujeme si pozerať tie dievčatá tam, to najviac. Tak to som to chcel nejako veľmi pekne ukončiť. Juro, ďakujem ti veľmi pekne, že si k nám prišiel. Bolo že to si veľmi príjemné, ináč. Súhlasím úplne naplno. Som rád, že si tu porozprával aj o tom, čo ešte možno niekde úplne nezaznelo, že si úprimne rozprával. A pevne verím, že sa vidíme na Grape so všetkými tými desiatkami, tisícami ľuďmi, ktorí tam budú. Ale to sa vidíme určite, však vy máte na Urban Markete, na stage máte nejaké sloty, no, som videl. Takže tam nejaké workshopy áno, budú. Áno, jasné. Tak to som veľmi, takže sa pozrieť. Vidíme sa aj my, vidíme sa aj vlastne s ostatnými a milí poslucháči, ak by ste tak chceli, tak ešte využite poslednú chvíľu, aby ste si teda zabukovali miesto na festival. No, lístky sa miňajú, tam už 80% je fuč. No, 80% je dosť veľa, takže a už 4 roky po sebe to vypredané, takže nečakajte naozaj, ktorá keď chcete ísť. Jasné. Bude tam halus, bude tam sranda. Ja mám osobne tieto festivály strašne, strašne rád. Je to taký mekčenie nad c toho leta, ako by som to povedal, že to tak krásne doplňa. Takže dúfam, že sa tam všetci spoločne vidíme. Juraj Podmanický bol hosťom tohto rozhovoru. Bolo to o Grape, o organizovaní, o financiách, o kapelách, o slovenskej hudbe a samozrejme o celej tej show sféry okolo toho festivalu. Ďakujeme ti veľmi pekne. Ja ďakujem za pozvanie. A vám poslucháči, milí moji poslucháči, želám ešte príjemný deň. Do počutia. A dovidenia.